Keby ste počuli nejaké zvuky, tak tu nejaké deti kričia, hej. No. Ahojte. Čaute, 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 čaute. Koľko sa strašne nudím, už me šibe. Ďakujem krásne za ružičky, ďakujem. Ďakujem. Čau. Do you play any sports? No, but when I was little, I danced. Ďakujem krásne, ďakujem. Áno, Ríško, lebo nikto mi tu nič nepíše a nudím sa proste. Večer je to lepšie inak, večer to má taký väčší vibe, keď streamujem ako takto cez deň, lebo podľa mňa veľa ľudí aj von. Pardon, ja si tu normálne ešte zhodím všetko. Teraz je veľa ľudí vonku, akože večer býva veľa ľudí vonku, ale nie, Ríško, stačí, samozrejme. Ja som vďačná, že si tu, čo si. Deň dobrý. Kokos. Ahojte. Do you go to gym? Like, I'm trying, but I didn't go like that much as I should, but I wanna start. A ty si ho zablokoval, či čo si spravil? Ty prestaň. No, habla español. Super. Ty si zlatý. Ahojte, what's up, čaute. Ahojte. It's Slovak language. No habla español. Ahojte. Po turecky. No, Ríško, už sa k tomu blížime, už viem základy, takže už pomaličky sa k tomu blížime. Why? I don't know why. Ale mala by som sa troška už rozbehnúť rýchlejšie. Čo je v Barcelone? Vôbec neviem, pretože ja som v Barcelone poprvýkrát a ja ešte len Barcelonu spoznávam. Tak viem, dajme tomu, že plynule po anglicky, že po anglicky sa dorozumiem. Na strednej škole som sa učila po nemecky, ale moja nemčina je také, že tu radšej sa nebudeme k tomu vyjadrovať. A chcem sa naučiť po španielsky a momentálne sa troška učím po turecky. Čo je nové v izbe? Nové v izbe iba veci, čo som si kúpila, inak nič. No, moja zlatá práve, že ešte užívaj si časy na základnej škole. Keď ja som išla z základnej na strednú, tak to bol fú. To je pravda, ja ani môj materinský jazyk neovládam dobre. Áno, Zara je skontrolovaná. Zara je krásna. Slovakia. Ahojte. David, thank you so much. Hej, to vidíš, a to je to na to dôležité, že proste chápeme sa. To je to hlavné. Vieš čo, ja som 4. novembra, takže teraz vo štvrtok to bude mesiac, čo tu som, a 13. decembra odchádzam, takže mesiac a pár dní. Takže tak.
ahojte. Čaute, čaute. Hello, ahojte. Ja sa tak extrémne nudím. Mne už šíbe. Strašne mi šíbe. No ľudia, ideme nejakú drámičku spustiť, poďme niečo robiť. Kde je Ninuška, kde je Nem? Haló. Haló, haló. Ja som včera ja si nepozrieť, či to vôbec videli. I'm from Slovakia. Tak vieš čo, dá sa nudiť v Barcelone, keď nežiješ priamo v Barcelone, to je prvá vec, keď si tu úplne sám, už si tu 3 týždne, takže už si toho tak šíbe a v kuse dookola ten istý kolobeh. Takže dá sa to. A hlavne, akože ja som bola teraz 2 dní za sebou v meste, takže chcela som dneska už zostať doma. Tak, Ríško, tak, moje slova. Oni to ani nevideli. Ďakujem krásne, ďakujem. Ahojte. Aký máš názor na to, keď bije chlapec svoju frajerku po zadku? A ľudia, ja keď som myslela, že sa vám môžete niečo pýtať, tak som myslela ako normálne otázky. Aký mám na to názor? Čo ja viem, nech si každý robí vo vzťahu, čo chce. Ríšo, to zasa nie. Koľko máš rokov? Mám 19. Mala si ťažké príjmačky na gymnázium? Fú, akože ja som robila na obchodnú príjmačky a potom som robila na gymnázium, kde vlastne ma aj zobrali. No a to ja neviem ani ako som dala, počúvajte, lebo tá bola matika a viem, že to bolo vtedy pre mňa strašne ťažké. Slovenčina bola taká ťažšia, ale v pohode. No jasné, Ríško, to mi je jasné. Hello, I'm 19. And I'm from Slovakia. Akože hej, no ja už som si zvykla za tú dobu, čo tu som. Ako ja tu mám kamarátov, ale nechcem ísť úplne jediná baba von s modelmi, že bolo by to také veľmi divné. A aj dneska ma pozvali na nejaký event, ale sama to je strašne divné, chápete? Ríšo sa nepripojí ani za nič. Nie, Ríško, dneska nie. Dneska nie, už som si odrobila. I'm from Slovakia. Hello, ahojte.